brutálne. To čo je? Reklamná tabula na pivo. Zo 60. rokov. No ale to k nám nedovlečieš. Ale dám si to k sebe do kancelárie. No to určite. A čo si o tebe pomyslia klienti? Že som fanúšik piva? Ale vylúčené, Máco. Do svojej kancelárie si budem dávať to, čo chcem ja. OK? No to by dopadlo. Čo? No ešte šťastie, že som minule zakročila. Veď by si tam mal ping-pongový stôl. No. Už som mohol s klientmi na roztopenie ľadov organizovať turnaje. Ty čo robíš? Objednávam si to. A môj názor ťa nezaujíma? Nie. Máco, ja ti chcem len dobré. No, pozri, veď, môžeš si tam dať niečo? Niečo krajšie, no. Napríklad tento svietnik. Fialový. No,